Rozmýšľali ste niekedy nad tým, ako si vytvoriť taký finančný kapitál, ktorý bude pre vás generovať mesačnú rentu na pokrytie vašich nákladov, pre váš dôchodok alebo pre vaše deti od 20, 25, 30 rokov? Predstavíme si najbezpečnejší spôsob vytvorenia kapitálu na finančnom trhu. Stačí nám využiť určité nástroje finančného trhu a tými sú napríklad akciové indexy, o ktorých som hovoril tu. A ako na to? Prvým základným a strategickým prvkom investovania je dlhodobosť. Alebo ak chcete časový horizont, ten by nemal byť kratší ako 10 rokov, optimálne 15 rokov a viac. Ak by ste investovali 100 eur mesačne po dobu 20 rokov na akciových trhoch, váš kapitál na konci by bol niekde na úrovni 52 300 eur, čo je viac ako dvojnásobok vášho vkladu. Ďalším dôležitým prvkom je pravidelnosť. To znamená, že je mimoriadne dôležité investovať aj vtedy, keď sa firmám, ktoré sú v akciovom indexe, nedarí. Čiže keď je trh v poklese. Absolútna zaujímavosť je to, že sa väčšina ziskov pri dlhodobej investícii tvorí tým, že investor investuje v čase, keď je trh v poklese. A poslednou ingredienciou je maximalizácia výnosov, čo v praxi znamená, že v období poklesu vašej investície budete vkladať viacej a tým maximalizujete vaše zisky v budúcom období. Preto stojí za zváženie, či pri nepriaznivých vplyvoch na finančných trhoch svoju investíciu zruším, prípadne vklady pozastavím, alebo naopak svoju investíciu ponechám, alebo ju zvýšim. Nezabúdajte, peniaze sú čas.